Vlastníš nehnuteľnosť, ktorá už nie je zaťažená hypotekárnym úverom, alebo tvoja aktuálna výška hypotéky je už ďaleko nižšia, ako je hodnota tvojej nehnuteľnosti, tak máš jedinečnú príležitosť na tom zarobiť. Banka totižto poskytuje tzv. Bezúčelový úver, kde ti vie požičať peniaze s 3% úrokom bez toho, aby ju zaujímalo, čo s týmito peniazmi spravíš. Povedzme, že by si od banky požičal 50 000 eur s 3% úrokom na 10 rokov. Za týchto 10 rokov preplatíš banke na úroku necelých 8 000 eur. Avšak, keď spomínaných 50 000 eur zainvestuješ do dobre rozloženej ETF stratégie s priemerným ročným výnosom až 9% ročne, tak po 10 rokoch bude hodnota tvojho portfólia až 120 000 eur. Zaujímavé, čo? Možno sa teraz pýtaš, v čom spočíva to tajomstvo. To tajomstvo sa nazýva zložené úročenie. Ešte takáto maličká finančná bodka na záver. Ak tvoje ETF portfólio budeš držať celých 10 rokov, tak po 10 rokoch z tvojho zisku nemusíš zaplatiť ani jeden jediný cent na dani z výnosu. Tak čo, zaujalo ťa to?